Európsky týždeň mobility sa do Bratislavy vrátil aj tento rok. Začal sa dnes a potrvá do 22. septembra. Myšlienka zostáva rovnaká – podporiť alternatívne spôsoby dopravy v meste. Inak povedané, motivovať ľudí, aby svoje osobné auta nechali doma a prepravovali sa inak. Čo všetko v rámci Európskeho týždňa mobility chystá hlavné mesto, nám povie hovorkyňa Bratislavy Zuzana Onufer. Pekný deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak samozrejme, tá myšlienka motivovať ľudí k alternatívnemu spôsobu prepravy je v Bratislave živá celoročne, nezačína a nekončí sa práve Európskym týždňom mobility. To, čo je ale aktuálne len počas tohto týždňa, je možnosť, aby si vodiči vyskúšali bezplatne MHD a svoje auta nechali doma. Za akých podmienok? Áno, tak Bratislavčanom, ako aj návštevníkom mesta, ponúkame taký dosť veľký benefit, to znamená MHD zdarma. Stačí, ak ľudia budú mať pri sebe platný vodičský preukaz, tým sa preukážu prípadnému revizorovi, ak by chodil, a majú dopravu zadarmo. Týmto, ako ste povedali, presne chceme motivovať ľudí, aby viac využívali mestskú hromadnú dopravu nielen počas týždňa mobility, ale aj celoročne. Vy nadväzujete aj práve tohto týždňa na niektoré z aktivít, ktoré podporujú napríklad aj ekologickejšiu prepravu v meste. Je to napríklad zdieľaná mobilita. Myslím, že približne 2 mesiace už funguje projekt Up City pred Starou tržnicou. Čo všetko zahŕňa? Áno, čiže tento projekt na tomto projekte sme spolupracovali s jednou automobilkou, ako aj s Alianciou Stará tržnica, a pripravili sme car sharing, to znamená zdieľanie automobilov, kde ľudia si môžu požičať elektroauto, prípadne bicykle alebo elektrobicykle, elektrokolobežky, prepravovať sa nimi po meste a tieto prostriedky vrátiť. Počas Európskeho týždňa mobility bude platiť na elektrobicykle, bicykle aj kolobežky 50% zľava, aby sme tento projekt spropagovali medzi Bratislavčanmi. A je to taký projekt naozaj budúcnosti alebo 21. storočia, ktorý by sa mal ďalej rozširovať po celom meste, aby naozaj ľudia nemuseli využívať vlastné dopravné prostriedky auta, ale aby sa naučili možno požičať si auto, vrátiť ho a tak to prispieť aj životnému prostrediu. Za tie prvé 2 mesiace tej pilotnej fázy, aká je odozva Bratislavčanov a určite aj turisti využívajú túto možnosť? A tak postupne si Bratislavčania na túto službu zvykajú. U turistov je to známejšie, keďže v európskych mestách túto službu ponúkajú a máme celkom dobré odozvy. Za tie prvé 2 mesiace využilo auta alebo tieto bicykle až 600 ľudí a najazdili spolu 32 000 km. Čiže postupne sa to tak zaužíva a veríme, že to pôjde ďalej dobre. A možno k tomu dopomôže aj práve Európsky týždeň mobility. Každoročne sa do neho zapája aj mestská polícia hlavného mesta. Je to tak aj tento rok? Akými aktivitami? Áno, tak aj tento rok mestská polícia pripravila dopravné kurzy pre deti v materských školách. To znamená, že na rôznych miestach v Bratislave, v rôznych mestských častiach pripravia v škôlkach dopravné ihrisko so značkami, s kolobežkami, kde budú deti učiť rôzne dopravné situácie, budú spoznávať značky a takto sa naučia pomaly začleniť do dopravy. Áno, tiež dôležitá súčasť mobility. 22. septembra sa končí Európsky týždeň a hneď deň na to ďalšia organizácia hlavného mesta, dopravný podnik Bratislava, nadväzuje podujatím. Bude to deň otvorených dverí, tentokrát nie, tak ako sme zvyknutí vo vozovni Jurajov dvor, ale priamo v centre, čiže dopravný podnik príde za ľuďmi. Kde to bude, kedy to bude a aké aktivity ste si pripravili pre verejnosť? Tento rok prvýkrát dopravný podnik organizuje deň otvorených dverí na Tyršovom nábreží. To znamená, chce byť tak bližšie k ľuďom, aby sa čo najviac ľudí tohto podujatia zúčastnilo. Pripravený je veľmi bohatý program. Napríklad budú tam staré historické autobusy, ale aj nové autobusy, ktoré dopravný podnik zakúpil tento rok. Budú tam rôzne koncerty, detský kútik, bude tam simulátor nárazu alebo simulátor pitia alkoholu, kde si ľudia môžu vyskúšať, aké to je. A takisto bude nábor nových vodičov do dopravného podniku a rôzne ďalšie zaujímavé aktivity, napríklad aj čistenie autobusu od graffiti. To je tiež veľmi zaujímavé. A ďalšie veci, ktoré určite pritiahnu návštevníkov. No, takže aj troška také niečo zo zákulisia. Začína sa niekedy ráno alebo do poludnia?
Malo by to byť celý deň a nielen na tom Tyršovom nábreží, čo sme spomínali, ale aj v tej vozovni Jurajov dvor na dvoch miestach, kde tam bude skôr také prednáškové podujatia alebo prezentácie a takisto si tam môžu ľudia pozrieť konkrétne vozidlá, ktoré dopravný podnik zakúpil. No, takže niečo pre fanúšikov mestskej hromadnej dopravy, ktorých je v Bratislave naozaj veľa. Ďakujeme veľmi pekne, všetko dobré a dovidenia na budúce. Ďakujem, dovidenia. O Európskom týždni mobility, ktorý sa už začal a ktorý potrvá aj v Bratislave do 22. septembra, som sa rozprávala s hovorkyňou Bratislavy Zuzanou Vonufer.